Vítajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako správne brúsiť a leštiť epoxidovú živicu. V závislosti od systému epoxidovej živice a teploty vytvrdzovania je potrebné počkať 7 až 14 dní, kým bude úplne vytvrdená a pripravená na brúsenie a leštenie. Na to budete potrebovať nasledovné pomôcky: brúska alebo akumulátorová vrtačka s nadstavcom na brúsenie, brúsne a leštiace kotúče so zrnitosťou od P320 po P5000, mäkká podložka, handrička z mikrovlákna, leštiaca pasta od Epodexu, kotúč z jahňacej vlny a tiež leštiaca poduška. Povrch musí byť suchý, čistý a bez separačných látok. Použite mäkkú podložku pod brúsny kotúč a začnite s najhrubšou zrnitosťou, napríklad P320. Brúste povrch rovnomerne a bez tlaku pomocou brúsky. Prejdite po povrchu viackrát s rovnakou zrnitosťou. Pravidelne odstraňujte prach z brúsenia z povrchu aj z kotúča. Tým zabezpečíte čistý brúsny vzor. Tiež pravidelne meňte brúsny kotúč, aby sa zachovala účinnosť brúsenia. Postupne prechádzajte na jemnejšie zrnitosti a po každom kroku skontrolujte vzhľad povrchu. Ak si všimnete, že brúsny vzor nie je ideálny, napríklad sú viditeľné kruhové stopy, vráťte sa o jednu zrnitosť späť a proces zopakujte. Keď ste dokončili brúsenie s najjemnejšou zrnitosťou a vzor je dokonalý, môžete začať s leštením. Na tento krok použite našu leštiacu pastu. Pred použitím fľašu dobre pretrepte a naneste leštidlo na kotúč z jahňacej vlny. Teraz povrch vyleštite. Pravidelne odstraňujte prebytočný materiál a leštite znova. Na odstránenie mikroškrabancov použite leštiaci kotúč. Aplikujte leštidlo aj sem a leštite, kým nebude povrch hladký a bez škrabancov. Povrch jemne utrite handričkou z mikrovlákna a odstránte zvyšky leštidla. Podrobné informácie nájdete na každej produktovej stránke. Prajeme vám príjemnú prácu s našimi produktmi, váš tím Epodex.